Kúpil som 20 šišiek. Kde sú? Julo, koľko si ich požral? Neviem. Dve? Viem. Sedem. No a čo? Ja som nervózny zo včerajška. Ten agent ma úplne rozhodil. Už prestaň s tou rozprávkou tom agentovi, dobre? Nemôžem prestať. Nie je to žiadna rozprávka. Stalo sa to. Je to pravda. Dobre, ja viem. Máš to ťažké. Máš to ťažké s Gabi. So Soňou, so známkami. Čo to má s tým spoločné? Julo, ty možno vidíš aj veci, ktoré sa v skutočnosti nestali. No prebač, tak teraz som to rozprával, ako keby som bol nejaký blázon, alebo čo? Julo, nie. Dobrý, šéfka, dobrý. Chcem len povedať, že včera tu bol tajný agent SIS a ja som ho zatkol. Zatkli ste agenta SIS? Áno, áno. Má si tu majú nejakú tajnú akciu, alebo čo, ja neviem? Ukľudnite sa! Keby to bola nejaká tajná akcia, vedela by som o tom. Vy sa sústrete. Sústrete sa na deň otvorených dverí. A nevymýšľajte si báchorky len pre lepšie hodnotenie. To nie sú báchorky, to je pravda. V Krivom sa objavil. Šš. Ak ešte raz spomeniete nejakého agenta SIS, vy končíte. Rozumeli ste, Boban? Ale ja... Dobrý deň. Dobrý deň. Probačte, že meškám. Vtíkala im hedales na ten. Hrihorová, čo tu robíš? Zavolali ma ako hostujúcu lektorku zo susedného štátu. Jaj, a čo budeš lektorovať? Čo, nás budeš učiť piec pyrohy? pardon, sorry. No, super, že si tu, je to medzinárodná akcia, no tak je dobré, no. A kde sú ti všetko? Dobrá otázka, Kovač, kde sú občania? Je možné, že... Neprídu vôbec. Ale dali ste im vedieť, však? Hej, dali. Vy skúšate moju trpezlivosť, chlapci. Kým si overím, či ste im to dali vedieť, alebo nie, okamžite choďte a privedte ich sem čo najviac. Ak neprídu, vy budete do konca svojej kariéry zbírať po ulici psie. Jasné. Odchod! Ha ha ha!